Tento rok si pripomíname 80. výročie Slovenského národného povstania. Povstanie síce má prívlastok slovenské, zúčastnilo sa však mnoho ľudí iných národov a národností. Napríklad Rusi, Ukrajinci, Francúzi, Angličania, Židia, Rumuni, ale aj Arméni, Gréci, Holandiania či Uzbeci. O tom, koľko národov a národností sa Slovenského národného povstania zúčastnilo, odkiaľ sa na územie Slovenska vlastne dostali a ako sme na tom ohľadom výskumov v tejto oblasti, sa budeme dnes v 24 podcaste rozprávať s Martinom Pošom z Historického ústavu SAV a dokumentačného strediska holokaustu. Moje meno je Veronika Homolová-Teotová, som editorkou Joj History. Martin, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak úplne základná otázka, koľko tých národov a národností by sme v Slovenskom národnom povstane napočítali? Momentálne je ten úzus viac ako 30 národov a národností. O tom presnom čísle sa vedú akože ešte trošku diskusie. Závisí to samozrejme ešte od výskumu, ale je to viac ako 30 národov a národností, čo je veľmi zaujímavé číslo. Samozrejme, treba si uvedomiť, že základným tým prínosom toho počtu národov a národností sú nasadení napríklad partizáni zo Sovietskeho zväzu, keďže naozaj Sovietsky zväz bol obrovským štátom, tak v rámci tých nasadených vojakov je tam obrovský počet. Ale nájdeme tu vojakov aj zo západnej Európy, ty si spomínala Francúzov, ale tiež tu napríklad nájdeme už nami raz nahrávanú americkú a britskú misiu. Takže naozaj je to akože obrovský počet národov a národností a preto napríklad, keď mám aj prednášky pre študentov, tak ja nazývam niektoré tie slajdy, že národné povstanie svetovým a potom im tam ukážem mapku, že ktoré všetky štáty dnešné mali tu mali zastúpenie v rámci bojovníkov proti či už ľudáckým kolaborantom alebo potom nacistickým okupantom. Chápem. Niektoré tie národy a národnosti boli pravdepodobne zastúpené jednotkami alebo jednotlivcami, ale mnohé mali teda naozaj mnohopočetné zastúpenie. Čiže poďme sa venovať tým, ktoré mali to najväčšie zastúpenie. Áno, čo sa týka najväčšieho zastúpenia, tak ja si myslím, že môžeme spomínať napríklad Francúzov, lebo teda legendárny veliteľ, ospravedlňujem sa za moju francúzštinu, ale teda Georges de Lanurien, ktorý má tiež veľmi zaujímavý príbeh, naozaj by sme ho mohli označiť ako utekára, lebo podarilo sa mu utiecť niekoľkokrát z rôznych zajateckých táborov, nachádzal sa na území protektorátu Čechia Morava, potom aj na území ľudáckej Slovenskej republiky, podarilo sa mu utiecť do Maďarska, on sa akoby stále snažil vlastne dostať do nejakej časti sveta, kde sa bude môcť napojiť na či už odbojové štruktúry, alebo dostať sa ďalej a pripojiť sa k Francúzom, ktorí bojovali proti nacistickému Nemecku. Až nakoniec vlastne po viacerých neúspešných pokusoch sa rozhodol zostať v Maďarsku a z Maďarska potom pomohol organizovať presun ďalších francúzskych. Áno, oni sa v takých skupinkách, aby neboli veľmi nápadní, presúvali a pomáhali im napríklad aj ľudia zo Serede alebo z Galanty, kde vlastne vtedy viedla hranica medzi Slovenskom a Maďarskom. Áno, presne, tak vlastne to územie, to arbitrážne územie, alebo to územie, ktoré počas vojny dočasne získalo Maďarsko a po vojne vlastne bolo vrátené späť Československu, je veľmi dôležité, lebo práve tam sa často, to bola tá zóna, kde bolo veľmi dôležitá tá pomoc domáceho obyvateľstva, už len naozaj povedzme si, že tá komplikovanosť jazykov strednej Európy pre ľudí z Francúzska, tak tam bez tej pomoci lokálneho obyvateľstva by mali veľmi malé šance na úspech. A Francúzom sa to podarilo. Oni vytvorili jednu z tých najväčších jednotiek, ktorá dokonca výborný historik Marian Uhrín, v súčasnosti riaditeľ Slovenského národného povstania, tak on pred niekoľkými rokmi tiež poskytol rozhovor a spomína tam, že práve Francúzi sú jedni z mála, ktorí bojovali aj pod svojimi vlastnými výsostnými znakmi. Uh-huh. Čo je veľmi dôležité, že vlastne naozaj aj tá francúzska národná hrdosť sa ukázala aj tu. A potom sa vyznamená napríklad ten najvýznamnejší, ten ich legendárny boj je pri Strečne, kde vlastne dodnes majú svoj pomník. A ten boj veľmi stručne, ale teda povedzme, v čom mal vlastne taký význam? On mal strategický význam, kvôli tam vlastne hrozil naozaj pomerne rýchly prienik nemeckých jednotiek a práve to, že vlastne Francúzi tam zastavili ten nemecký postup, bolo veľmi dôležité v tej prvej fáze Slovenského národného povstania, kde vlastne naozaj hrozilo to, že by nebyť tej francúzskej obrany, tak by povstanie určite nevydržalo takme tie 2 mesiace, ako vydržalo. Tam je dôležité povedať, že vlastne ten nepomer tej výstroje a výzbroje tých povstalcov, tých Francúzov voči tej nemeckej posádke alebo jednotke, ktorá sa tam presúvala, ktorá s nimi bojovala, bol naozaj obrovský. Áno, bol a to je práve ukazuje aj tú schopnosť či už Lanurina alebo tých ďalších dôstojníkov, ktorí bojovali prístrečne, naozaj vedieť bojovať s tým, čo majú. Mm-hmm. A ako naozaj ja viem, že sú také tie rôzne vtípky ohľadom Francúzska leta 40, ale tu sa naozaj ukazuje, že tá francúzska armáda
má svoju dlhoročnú tradíciu a patrí dodnes, patrí, si dovolím povedať, medzi najskúsenejšie armády Európy. A jedna porážka teda nevymaže celé naozaj fascinujúce vojenské dejiny tohto štátu. Chápem. Tak to sú Francúzi. Poďme ďalej na koho ďalšieho. Sú také dve skupiny, ktoré sú pre mňa veľmi zaujímavé. Začnem takou, ktorá je zaujímavá nie len z pohľadu počtu, ale aj z toho, že vlastne boli dve jednotky, ktoré sa volali rovnako. Uh-huh. A teda sú to dva oddely Ernsta Thälmanna. Uh-huh. A teda sú to antifašistickí Nemci, ktorí bojujú na strane povstalcov. Poväčšine ide hlavne často o komunistov, ktorí samozrejme aj z ideologických dôvodov vnímali či už ľudácky režim alebo potom alebo nacistický režim ako svojich protivníkov. Často boli rekrutovaní z Nemcov, ktorí žili vtedy ešte na Slovensku. Samozrejme až do konca druhej svetovej vojny tu žila rozsiahla komunita Nemcov, ktorí mnohí potom po vojne boli vyhnaní. To by sme mohli zase rozprávať ohľadom vyhnania Nemcov, iný príbeh. A teda táto jednotka je tiež zaujímavá práve tým, že naozaj, keď sa rozprávame o SMP, tak asi málo koho napadne sa teda hľadať na strane povstalcov nemeckých vojakov. A aj ten príbeh s tými dvomi jednotkami, tými dvomi jednotkami pod rovnakým názvom je zaujímavý. Takým ďalšími predstaviteľmi, ktorých by sme mali podľa mňa spomnúť, sú židovskí vojaci. Určite. Sú to vojaci, ktorí, je tam samozrejme tá legendárna novácka jednotka, či už Juraj Špicer alebo Alexander Bachnár. Mm. Sú to naozaj vojaci, ktorí... Ja som poznala Ota Wagnera napríklad, ktorý bol v Jegorovovej jednotke. Naozaj židovskí vojaci, ktorí pôsobia vlastne nielen v samotnej novácké jednotke, ale potom aj v rôznych partizánskych hnutiach. Mm. To je tiež veľmi zaujímavé sledovať ich príbeh, pretože jednak oni narúšajú ten narratív židov ako len obeti, ktorý je mylný a veľmi rozšírený. Práve, že oni ukazujú a kopec ďalších židovských bojovníkov v rezistencii v celej Európe ukazujú, že oni aktívne bojovali proti nacistickému režimu a príbeh židovských povstalcov je ďalším tým čriepkom do mozaiky židovskej rezistencie počas druhej svetovej vojny. A sú tam potom aj ľudia, ktorí bojovali v tých ako jednotlivci. Napríklad môžeme spomenúť teraz momentálne pán Otto Šimko je tvárou veľmi zaujímavej zbierky a tiež teda zúčastnil sa ako prežívši holokaustu bojov v SMP. Otto má tento rok 100 rokov? Áno, ja práve preto som ho spomenul, lebo naozaj, že ešte napriek tomu, že druhá svetová vojna sú už de facto naozaj dejiny, mm-hmm. že je to už naozaj niekoľko veľa dekád za nami, tak stále tu máme ešte ľudí, ktorí v nej aktívne bojovali a teda je to veľmi zaujímavý príbeh. A zároveň, keď mám spomenúť nejaké ďalšie zaujímavých predstaviteľov, tak sú to napríklad americké a britské misie. Uh-huh. Naschválne hovorím teraz, že Američania a Briti. Uh-huh. Hneď vysvetlím si prečo. Napríklad v britskej misii máme Andraša Durovca, ktorý teda je komunista, komunistický Maďar, ktorý ešte pred vojnou odchádza do Kanady a do Spojených štátov v snahe vlastne odísť z Hortiovského Maďarska. On je veľmi zaujímavá postava, nebudem teraz zachádzať do detailov, ale napríklad on je jeden z členov Windproofu, ktorý potom naozaj odchádza do Maďarska. A je to práve, keď iba odporúčam poslucháčom, že keď chcú trošku viac vedieť o misii Windproof, tak o nej sme sa tu už rozprávali, preto nebudem zachádzať do detailov. Ale aj tá americká, aj tá britská misia je ukážkou toho, do akej miery mali aj tí emigranti význam pre tieto operácie na územiach strednej a východnej Európy. Nájdeme tam teda Durovca, nájdeme tam ľudí, ktorí majú buď už priamo korene zo Slovenska, ktorí tu narodili, nejakú dobu tu žili, spomenieme napríklad operáciu Amsterdam a Chaju Vrajk, ktorá teda židovka, ktorá sa vyznamenala v povstaleckých bojoch a snažila sa pomôcť nie len s ostrelným spojeneckým pilotom, ale teda aj židovskej komunite, ktorá zostala prežila tie prenasledovanie ľudáckého režimu. Ale taktiež tam napríklad nájdeme Antona Facunu, ktorý bol Rómom, ktorý aktívne pomáhal zase americkej misii. A je to príbeh, ktorý postupne ako keby sa tak vytratil z toho širšieho povedomia spoločnosti, pretože samozrejme gro, tá majorita bojovníkov SMP bolo, môžeme sa rozprávať o nejakých 90%, boli Slováci. A čo je zaujímavé aj sladom na ten
neoludácky narratív o nejakom spiknutí, tak majorita tých bojovníkov boli katolíci. Jednoducho to vychádza z demografie a preto je to také zaujímavé, keď tu niekto akože, poviem to, blúzni o nejakých spiknutiach, tak naozaj išlo o operáciu, v ktorej bojovala samozrejme majorita. Toto sú také zaujímavé príbehy ľudí, ktorí sa nachádzajú, ktorí bojovali v tom SMP z jednotlivých národov a národností, ale aj gro tých bojov samozrejme bojovali Slováci, čomu napomohli samozrejme dve mobilizácie, ktoré sa uskutočnili na povstaleckom území. Zase buďme realisti, že to neboli to všetci len dobrovoľníci, ale vlastne je to taká zaujímavá mozaika ľudí a ich príbehov. A zároveň veľmi dôležité spomenúť, že aj napríklad medzi tými židovskými bojovníkmi bolo dosť žien a aj celkovo ženy, napríklad len v brigáde Janošik Ernesta Bielika bojovalo a slúžilo ako spojárky, zdravotničky, ako napríklad rozvejčičky aj 28 žien. Áno, som rád, že si toto otvorila, pretože ten príbeh a súvisť aj potom s tým povojnovým vysporiadavaním sa s odbojovými udalosťami, že tá predstava majority je, že teda odbojár má byť ideálne biely muž, vyšportovaný, ako máme Bratislava na námestí SMP, teda ja to volám, to sú už rozhnevaná rodina, lebo ten muž je naozaj tak vpredu s tým samopálom. A len to je samozrejme príbeh časti rezistencie. Veľmi dôležitý príbeh rezistencie, ten, ktorý my nevidíme, alebo teda nie vidieť pre majoritu. A to je tá tichá, drobná práca, ktorá je rovnako dôležitá. Pretože v kontexte bojov, či už roku 44-45, alebo tej prípravnej fázy pred vypuknutím povstania, sú veľmi dôležití ľudia, ktorí pomáhajú. A to boli proste ľudia, ktorí, ako napríklad agentka Trixie, ktorá pomohla získať informácie pri bombardovaní Apolky. Sú to ľudia, ktorí ošetrujú, varia, nosia jedlo. Františka Hrubišková, ktorá pomáhala Francúzom sa dostať. Áno, biela pani, legendárna. Teda územie SNP. A teda to sú všetko príbehy, ktoré oni tvoria celý ten príbeh odboja. To nie je len teda nejaký frontový boj, ale sú to práve ľudia, ktorí robia tú, v angličtine je ten termín akože secret army, teda tá tajná armáda. To sú práve títo ľudia, ktorí ju tvoria. A nie je to len o tom frontovom boji, ako je to častokrát veľmi nepresne zobrazované v rôznych filmoch, či už z čas bývalého režimu, alebo aj zo súčasnosti. A je to veľmi dôležité si pripomínať, lebo napríklad počas tej zimy 44-45 pomoc vtedy vlastne partizánom, teda aj bývalým vojakom SMP, regulárnej armády, teda Československej armády na Slovensku sa trestala smrťou. Ano. Takže tam naozaj nejde len teraz o to, že niekto niečo robil, ale naozaj čo riskoval. A riskoval svoj život a životy svojich najbližších, o čom svedčia aj desiatky vypálených obcí na Slovensku. Akým spôsobom sa vlastne tie iné národy a národnosti dostávali na to povstalecké územie? Keď sme hovorili teda, že Francúzi nelegálne prechádzali slovensko-maďarské hranice alebo snažili sa a niektorí semučky, teda hlavne tie misie, prišli teda letecky, aké ďalšie možnosti boli? No, letecky prišli napríklad aj sovietskí partizáni, ktorí, tu je tiež taká trošku rozšírená téza, že oni tu robili zle. No, áno, ich cieľom partizána je robiť chaos v tyle protivníka. Treba si uvedomiť, že Ľudácka Slovenská republika bola vo vojnovom stave s Sovietským zväzom. Dvomi divíziami participovala na bojoch na útoku proti Sovietskému zväzu v roku 1941 a ešte pred tým tromi divíziami sme participovali na začiatí druhej svetovej vojny počas útoku na Polsko. Takže oni samozrejme ten hlavný partizánsky štáb v Kieve, ktorý vlastne mal na starosti tieto operácie v tomto období, samozrejme mal za cieľ vytvárať čo najväčší chaos na území štátu, ktorý oni vnímali ako svojho protivníka, ako nepriateľský. Na druhú stranu nepopierateľne to komplikovalo situáciu domácemu odboju a tým prípravám. A teda práve napríklad to gro tých zástupcov rôznych etník prišlo aj týmto spôsobom teda v radoch partizánskych jednotiek, ktorí vlastne zoskakovali, myslím, že prvá jednotka bola pod velením Piotra Velička, veľmi zaujímavého partizánskeho veliteľa, ktorý teda naozaj spravil pomerne veľa chaosu a myslím si, že aj urobil veľa starostí Jánovi Golianovi v tých posledných týždňoch pred vypuknutím povstania, ale tie partizánske aktivity boli pomerne mali samozrejme jednoznačný dopad na potom aj tú nemeckú reakciu, ktorá my časť ľudí veľmi nepresne
ako keby interpretuje tie udalosti z konca augusta, teda je to napríklad obsadenie Ružomberka, alebo potom to postrelanie nemeckých vojakov v Martine ako spúšťače povstania. To si dovolím ja rozporovať, že to už neboli spúšťače. V tomto období už naozaj nemecké vrchné velenie bolo rozhodnuté o tom, že tá okupácia začne zhodou časových okolností to na seba nadväzuje, ale nemyslím si, že tieto dve udalosti, keby sa nestali, tak by nemecká armáda nezačala okupovať slovenské územie. To zase myslím si, že nie. A to je napríklad jeden zo spôsobov. Samozrejme, treba si aj uvedomiť to, že Európa počas druhej svetovej vojny je naozaj priestorom, kde sú stovky, ak milióny ľudí vykorenené zo svojho prostredia, prebiehajú rozsiahle deportácie, ľudia sú vysielaní na nútené práce. No. Že aj takýmto spôsobom sa tí ľudia dostávajú. Napríklad sa im podarí uísť z nútených prác. A zostávajú. Časť mladých Francúzov bolo vlastne z fabriky v Dubnici nad Váhom. Áno, presne tak. Takže to je ďalšia možnosť, ako sa tu tí ľudia mohli dostať. Potom sú samozrejme zostrelení spojeneckí letci, ktorí časť z nich sa aj zapojí potom do povstania. Mnohí z nich potom sú aj prenasledovaný a zavraždený v Mauthausene. A potom máme chladnokrvného tajného agenta, ktorý pricestuje vlakom. Áno, to máme teda, to je teda tiež legendárnu misiu Karas. Áno, o tej sme tiež vlastne hovorili. A dobre, poďme teraz na poslednú otázku, možno to bude taká obširnejšia. Ako sme na tom teda s tým výskumom? Máme ešte veľa toho, lebo práve tým obdobím 40 rokov, kedy sa vlastne mohlo a preferovalo hovoriť len o tej sovietskej pomoci a teda o tom zapojení sovietských partizánov, tieto ostatné národy a národnosti a aj tí slovenskí židia, ktorí teda ušli z Novák alebo teda z iných táborov a pracovných stredisk, vtedy ak tam akurát teda boli, tak o tom sa vlastne dlhé roky nehovorilo. A dnes už je to predsa len 80 rokov. Ako sme na tom s tým výskumom? S výskumom sme na tom, ja si myslím, že pomerne dobre v tom, že sa tej téme venujeme. Uh-huh. Veľmi aktívne práve na Historickom ústave sa práve teraz nám napríklad tento rok začal projekt Vega, kde sa venujeme minoritám a marginalizovaným skupinám v odboji na Slovensku, kde vlastne projekt vedie doktor Švárc. A pracujeme tam práve s tým, že chceme aj poukázať na tú rozmanitosť rezistencie. Samozrejme, pred nami ešte toľmi spôsob, že roky a roky práce, ale o tom je práca historika, robiť poctivo tú drobnú, pomalú drobnú prácu a potom vlastne postupne ukazovať výsledky nášho výskumu. Ale chceme a aj sa venujeme príbehom, či už napríklad ľudí, z rómskej komunity, židom, ale napríklad aj ženám, ktoré vlastne častokrát sú tak tými oficiálnymi príbehmi často posvané do úzadia, ale ja si dovolím povedať, že bez aktivít všetkých častí spoločnosti by sme nemohli rozprávať o odbojovej aktivite. Každý ten človek, ktorý sa zapojil do rezistencie bez ohľadu na to, aké mal pohlavie, k akému bohu sa modlil alebo nemodlil, mal svoju úlohu a ten celkový obraz vlastne aj vďaka ním znamená, že vlastne sme sa aj vďaka SMP, aj vďaka ďalším operáciám mohli prihlásiť k strane víťazov nad nacistickým Nemeckom. A to je tiež podcast, ktorý sme teda spolu mali a to je o tom, že ako je to teda možné, keď Slovenská republika 6 rokov kolaborovala s nacistickým Nemeckom, že nás nakoniec spojenci pozvali na stranu víťazov. Takže ak vás zaujíma aj táto téma, máme s Martinom podcast aj o tejto téme, budeme radi, keď si ho vypočujete. Martin, ďakujem ti veľmi pekne, že si nám opäť prišiel porozprávať niečo zaujímavé. Ďakujem za pozvanie. A my sa teda budeme určite ešte o Slovenskom národnom povstane rozprávať. Napríklad o Francúzoch máme tiež samostatný podcast Didier Rogasikom, ktorý teda bol bývalý vojak francúzsky a momentálne pracuje na ambasáde a zaoberá sa práve Francúzmi v Slovenskom národnom povstane. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia, do počutia na budúce.